zadná je v pohode, o zadnej vieme. Zadné ľavé meké, hej? Ale to je dobré, to je v pohode. No a nie. To na rokom. Nechcene, ale... Vadí tu teplo, kurva. No nevadí. Ale mne... Aha, to prepač. Mne by to, vieš... Aha, dobrý. 2 sekundy. Takže štartík v pravej, 2 zrúcanina. Jo. 1 sekunda. Ručku si poťal. A to na čo dobre však stojíme? 3, 2, 1. Poď. Ako to? Jej, pekne, jak v autoškole, ty. Dobre, takže poď 100. Krimi, rozbité, zle. A bude ľavá mala tuto a pôjde 200, normál, všechno OK. Všechno OK a na konci pozor, pravá 5. Pozor, pravá 5, drž sa vpravo. Pravá 5, drž sa vpravo, výjazd 150, kope. 150 kope. Co to? Ľavá 3, zostaň tu dlhá. Ľavá 3, zostaň tu dlhá a pozor, bude retarderík, trojkový zľava. Tu je, trojkový zľava, výjazd, ľava 1 dlhá. Ľava 1 veľmi dlhá. Veľmi dlhá, za ňou 200 a bude brzda znova, retarder 3 zľava. Tam je. Retík. No, výjazd pôjdeme, prava 2 skopečka a 600 rozbité kopačka. Tu je. 600 rozbité. A hore ľava 1 a za ňou 150. 150, pozor. Repu. Čo nie je do ňo. Ľava 1, pozor na horizont a bude brzda prava 9, hej, tu pôjdeme ten, Fiňo, do Fíďa. Tuny. A hneď ľava 9. To ty vieš. Co si zrobil? Nič nevyšlo. Prepač, prava 1 a poď 100 cez tú rampu a za tým ešte 100 a na konci prava 2 prebrzť a 150, dvoječka prebrzť a pôjdeš 150 a pozor, prebrzť na šoto, prava 2 a 80 brzda retarder na šoto zľava 3, čiže trojkový, tu je, zlosin. No poď 150 a bacha tu ten cieľ, Limku. No už nás tu, už je Megan v pierdoli. Zahráme to na pridelenie času. Hej, odstúpime. Mário. Treba im povedať, že čo s tým, keď nás brzdili už hore. Je v zaučkách, že opakované sa nerobia. Ne? Takže to môžeš s tým už nič. Chceš ho ťahať? No počkaj, idem, im asi pomohol. Či?